sice ještě sa ani táto hra poriadne nedokončila, ja by som takú otázku, že už plánujete niečo ďalšie, máte už vymyslené, že čo bude o 2, o 3, o rok možno? Ešte nič konkrétne nemám, ale čo by som veľmi rada, keby nám padol nám z neba nejaký chlapec, taký výrazný, že by sme spravili niečo s mužskou postavou hlavne. Olej! Uvádzam nácvik tanečníkov na hru Blázon Boží. Čo sa týka zdvíhania dievčat, dievčatá sú v úplne perfektnej forme. Žiadne kila nemusia zhadovať, sú na tom fakt dobre, musím povedať. Ale čo sa týka nás, tak máme určite ešte čo doháňať. Čudujem sa tomu, že som sa na to dal až nahovoriť.